Tak ahoj Lukáš, ty máš za sebou svoj zápas, ktorý dopadol pre teba úspešne. A čo som si tak všimla, tak ty si tu mal asi najväčšiu základňu fanúšikov zo všetkých týchto boxerov. Myslíš, že aj to ti trošku dopomohlo v tvojom zápase? Áno, určite áno. A som im veľmi vďačný, že boli podporiť. Ale nie som nejako spokojný s výkonom, keďže som mal po roku zápas. Ale zapracujem, viem na čom zapracovať. Trošku sa potrebujem dostať do toho zápasového tempa, aby to bolo na budúce lepšie a hlavne ľahšie pre mňa. Áno, takže pravdepodobne trošku niečo zmeníš v tvojej príprave a je niečo, na čom si budeš na najbližšom zápase dávať u tvojho supera pozor? No neviem ani tak, na čo si dávať pozor. Skôr trošku zapracovať na tom útoku, prechádzať do tých výmien a asi tak a trošku zapracovať aj na kondičke, aj keď som makal na nej dosť, ale zápase s tým adrenalinom je to iné, jak na sparingoch, hej, v džime. Áno, určite, no tak my ďakujeme za tvoj rozhovor a držíme ti palce aj na najbližších podujatiach. Ďakujem aj za to, že som tu mohol byť, vďaka.